Akcia Leakfinder, pokus číslo 158, klapka a akcia. Čau Jirko, tak konečne som sa pustil do tvojho videa. A najskôr by som sa trochu vyjadril k tvojmu hadu. Príde mi, že ho máš dosť obsiahly, pretože používaš veľmi veľa štatistík, ktoré vyžadujú veľké množstvo hand. V prvom rade by som napríklad zobral vzorky ako Rest First In z jednotlivých pozícií. Keď to tak vidím, tak skoro na všetkých hráčov máš vzorku tak nejakých 20, 50, tak overall budeš mať niekde pod 200 vzorku na všetkých hráčov, čo je dosť málo na toto tu. Keby sme si to zobrali, tak vezmeme si, že na hráča máme nejakú vzorku 1000 hand. A na Rest First In z buttonu to bude vychádzať na butne sa vôbec ukážeme 166 krát iba. Z toho si vezmeme, že napríklad priemerný cut-off stylu je tak 25-30%. A naraz, keď z toho odpočítame tých 30%, to bude nejakých 55%, tak Rest First In z buttonu budeme, teda styl, iba nejakých 100 pozícií. A to tam ešte nie je započítané niečo ako napríklad UTG alebo MP Open. Takže tomu by som sa trochu vyvaroval, aby si nepoužíval staty, na ktoré nemáš vzorku. Ako pod 1000 hand by som určite na nejaké Raised First In staty vôbec neprihliadol. Skôr by som sa snažil pristupovať k tomu tak, že poznáš, akým štýlom hraješ ty. Dajme tomu, že budeš hrať nejakých 22-18 alebo 20-17 alebo niečo podobné. A po nejakých 150 handách budeš mať VPAP a PFR. A podľa týchto dvoch štatistík uvidíš napríklad, tieto vezmeš ako smerodatné a uvidíš napríklad, že otvára trochu loser, tak vezme si svoju range a trošku niekde rozšíriš. Väčšinou je to button alebo cutoff, po prípade small blind. Takže skôr takýmto smerom by som sa uberal a tie staty Raise First In, ak nemáš datamartinovanú databázu, tak by som úplne vypustil. Ďalej som pozeral, že máš tam staty ako napríklad Small Blind Fall to Steal, Big Blind Fall to Steal. To bude pravdepodobne versus Late Position Steal. A tieto staty mi prídu ako úplne zbytočné. Ja ich vôbec nepoužívam. Pretože napríklad stat, kedy foldne small blind je úplne nepodstatná. Väčšinou ľudí tam folduje strašne veľa. A ono prakticky si nespomínam, kedy som tento stat využil. Ale namiesto toho ja tam mám versus late position skôr cally. Mám call small blind versus button steal a call big blind versus button steal. A ešte potom mám v pop-upe na 3-bety ako tieto dve pozície tribetujú. Ako dáva to oveľa lepší obraz ako nejaké foldy, čo sú skoro nejaké nepodstatné staty. Ďalej sa mi v hade páčilo, že máš fold big blind versus small blind styl. Toto je veľmi užitočný stat a ja ho používam, ale opäť chce to vzorku po 500 hand, na to nepozerám ani a skôr sa orientujem cez VPAP a PFR. Ďalej tu máš v hade 3-bety, fold to 3-bety, celkom štandard. A ešte máš posledné dve staty, máš 4-bet a fold to 4-bet. Na to treba vzorky cez 2000 hand, ako to by som úplne vypustil, ak nekupuješ datamenovanú databázu. Nahráva to? Nahráva, dobre. To je bol asi k hadu. Keď fakt nekupuješ tie datamenované databázy, tak môžeš ho veľmi zjednodušiť. Pretože prakticky napríklad fold Sibe na turne nemá relevantnú vzorku ani na nejakých 500 hand. Môžeš to mať kľudne niekde iba v pop-upe.
na ktorú je celkom štandard štýla. Vidím, že si tu otváraš nejakú tabulku a toto mi príde trošku tight, táto range. Určite by som otváral 6-7 suited, 8-7 suited a aj gap nad nimi. Otváral by som to radšej napríklad ako nejaké King 9 off. Ja mám tu range okolo nejakých 30%, takže otváram skoro všetky AX offsuit, King 9 off určite tiež, 10-9 off má super hrateľnosť, ešte je to celkom konektnutá handa, Jack 9 off tiež hrajem, 9-8 off, to by bol taký range, taký bottomový range z offsuit strany, ale na tú suited sa to dá ešte trochu potiahnuť. Suited gap máš určite na 6-7, to mi príde dosť tight. S kingou otváram ako na ktorom stole, kingy, queeny, vyzerá to celkom rozumne. Ak otváraš napríklad niečo ako Jack 8 suited, tak určite by si mal otvárať všetkých kingov. Má to lepšieho kickera táto flash. A tu sa stala nejaká zaujímavá akcia. Poprvé si označil hráča ako Nita, čo je hrubá chyba. Po nejakých 30 handách označovať nejakého hráča za Nita alebo Roka alebo takto. Na takej vzorke budeš rád, keď vôbec rozoznáš fish od regulára. Na takej vzorke fakt ako do 150 hand ešte nerozlišujem, či je niekto Nit alebo lag alebo niečo podobné. Tomu by som sa strašne vyvaroval, to je to, že nemáš na hráča vzorku. A ináč je to dosť zaujímavá situácia, pretože títo shorty väčšinou nemajú calling range, takže mi to príde dosť zvláštne. A popravde absolútne mu neviem prideliť žiadnu range v tomto spote. No ako to je vážne zvláštny spot. Prichádza spot, kde vyzerá to tak, že budeš cibetovať a ten cibet sa mi to absolútne nepáči. Je to preto, že vo všeobecnosti, keď sa koluje small blind range versus nejaký late position steal, tak je dosť queen x heavy. To znamená, že obsahuje veľa queen, niečo ako king queenu, queen jack, queen ten suited a podobné handy. A hlavne je to ako najviac hitujú queen toto range. Ďalej tam bude mať nejaké pocket pairy, niečo ako sedmičky, osmičky, deviatky, T-tighter nejakej pocket desiatky ešte netribetujú versus late position. Takže na to tiež nemáš na jednostritový bluff dosť fold equity. A potom ešte záleží, ako hraje svoje AX handy. Väčšinou sa tu koluje, keď tak vidím, niečo ako Ace 10, Ace Jack. A ak je slabší tento hráč, tak to foldne. Ale ak aspoň trošku rozmýšľa, tak toto by foldovať veľmi nemal. Ide hlavne o to, že tieto spoty sú stále oversibetované, ako sám vidíš. A skrátka, niečo ako Ace 9, Ace Jack alebo Ace 10 má jednoznačne dosť equity voči tej širokej c-betting range. V tomto spote máme naviac pomerne jasnú showdown value a určite by som v pohode išiel nejaký check behind. Vôbec nepotrebujeme c-betovať. Ako máme ESO s celkom fajn kickerom, takže naša handa má celkom dobrý showdown potenciál. Keď tak pozerám na tento spot, tak tu by som vôbec nesibetoval ani niečo ako pocket esa, pocket kingy, ani pocket desiatky. Deviatky sú už možno trošku nižší pár pocket, takže to už sa dá prevrátiť na bluff, ale vôbec by mi nevadilo to tu checknúť behind a jednu street bluff kočovať. Takže asi tak. V tomto spote by som
no nie v tomto iba, ale overall vo všetkých spotoch a sa teraz snažím byť oveľa viac polarizovaný. To znamená, že nejaké vysoké AX handy checkujem behind a rovnako všetky showdown. Ako keď mám nejaký second pair, tak nevidím reálny dôvod pre c-betting. Tu by som c-betoval iba také nuts handy, niečo ako ace queenu, king queenu a potom flash draws, nejaké najnižšie, nejaké nižšie. Ako sme už spomenuli, tak nie je to úplne board, kde chceš veľa c-betovať, pretože nemáš dosť fold equity. Takže iba také equitové bluffy, niečo ako 9, 7 suited, jack 10 suited a potom tie nutted. A tie také ešte potom stredne silné handy, napríklad ako Queen Jack, Queen 10, tak ako Queen 10 a nižšie to je ako jednoznačný check behind na flope. Nemáš 3 streety value, takže môžeš, no nemôžeš, mal by si to podkontrolovať. Aj z trips, máme trips, ale je to pomerne slabá trips. Queen Jack je to hraničná, ale asi by sa mi viac páčilo tiež podkontrola na flope. Hovorili sme ešte predtým o význame štatistík a podobných vecí, ale ty na nikoho nemáš vzorku, takže na HUD sa vôbec nebudem pozerať. Tu nám našťastie foldol, takže to je pekné od neho. Ale vzhľadom, ako som povedal, že tí shorty väčšinou nemajú tie calling range, tak toto bude niečo zaujímavé. Doplňa si stack, takže môže to byť regular, ale veľmi atypický. Opäť tu vidím, že po nejakých 17 handách značíš hráča na nejakého roka alebo neviem čo. Toto je hrubá chyba toto tu. Vôbec do nejakých 30 hand by som žiadne marky nedával, ani do 50 možno. A aj na túto vzorku iba rozlišujem fish alebo regular. Toto je strašné. Toto je strašné viazanie na hud, že teraz sa pozrieme, on otvoril, treba staty 6/6. A všimni si, ako sa potom hneď zmení, ako skokovo stúpnu tieto jeho staty VPIP a PFR. No vidíš, už má 11/11. Len za to, že sa zapojil do jednej handy. Skok o celých 5%. Ako na vzorke cez 200 hand môže byť carded, takže toho by si sa mal zbaviť. Tu máme SO9 suited, vyzerá to ako ribum na blinde, a keď mám rybu na blinde, tak otváram za 3 big blindy. A vôbec sa nesnaží byť niečo ako balansovaný sizingom a podobné veci. Ryba na blinde automaticky open za viac. Ale hrajú tam prakticky celú takú range, pretože keď mám fish behind, tak neotváram úplne tie trashie handy, jak napríklad no tie také bottom, ako nemám tam styl 50, ale napríklad iba 35. Ináč to nie je veľmi dobrý sitting, keď máme fish behind. Trochu si posledujem, ako sedíš na stoloch. Tu no sú to väčšinou unknown hráči, takže ťažko povedať. Ale toto nie je úplne dobrý sitting.
Ace 9 suited, to by mal byť jednoznačný call. Ak tu folduješ Ace 9 suited, tak dosť overfolduješ tento spot. Ale je to unknown, neviem ako hrať, takže ako dá sa to foldnúť, ale toto by mal byť call. Queen 6 off, dá sa foldnúť, dá sa stealnúť. Nemám proti tomu nič. Čo sa tu stalo? Tu si foldol S5 suited. Toto je strašná chyba. Ide o to, že my dostávame super odds, dostávame odds, koľko mám zaplatiť? 20 centov do spotu 90, 0,95, dostanem 21% odds na flash draw, ktorá nebude nejak dominovaná. Občas hitneme trips do pár, toto je určite call. Aj so suited konektormi je to call, aj keď otvára z UTG, pretože za tieto odds, ako krátka, to máme úplne super. Suited konektory by som foldoval, ak by otváral za 3,5 alebo 4 big blindy z UTG. Vtedy by som suited konektor foldoval už, ale S5 kolujem aj tak. Ako naša draw tam nie je nejak dominovaná a aj AX handu môžeme raz bluffkočovať na flope. A niektoré boardy potom môžeme aj priamo foldnúť, napríklad ak príde board, čo ja viem, Ace King Queena, tak nemusíme bluffkočovať ani flop s našim top párom, ale priamo foldneme. Ale toto je ako fakt call na odds. Je to suited hand a perfektne sa hraje. Stačí nám byť dobrý. Raz zo 6 hitneme ako. A to by sme mali byť. Tu si hráča nejak označil za semirega. Nezdá sa mi, že by niečo predviedol, čo by ho tak do tejto skupiny dávalo. Opäť neviem, či je to za board, ale ak mám na blinde short stacka, tak tamto môžeme stylovať z cutofu za 2,5 big blindu a z buttonu za 2. A ak už vidíme, ako postupne si zvyšujete svoje nity staty. Out of position by som tribetoval za 10 big blindov, to znamená 3x plus 1. Ak foldujú za 9, lepšie pre nás iba. Na flope call raise nemá žiaden zmysel. A na turne určite betujeme. Jeden je fajn, to vyzerá ako dobrý sizing.
0,8 je zbytočne slabých podľa mňa. Väčšina hráčov má Broadway Heavy C-bet Open Range, takže bude mať pár plus draw. A minimálne jacka nefoldne na jeden barrel. A river by som betoval slabo, niečo ako jednu polovicu pre Velus Jack X, nejakej slabšej queeny, nejaké king queeny, ace queeny. A super, tak zahral ace queenu. Áno, dá sa, ace queena dáva taký celkom dobrý zmysel, že takto zahral. Vytvára si dobrú silnú bluff coaching range aj na turne. Viem si to predstaviť aj, že by to začal barelovať. Ale aj check call sa mi páči z jeho strany. Skôr sa prikláňam k tomu check callu. Tu sme foldli ace ten off. A toto je super situácia na squeeze. Toto je veľmi, veľmi silná handa na to, že by sme to iba tak foldovali bez boja. Už len to, že má také silné blocker efekty, tak by som squeezoval. Radšej by som koloval niečo ako suited Broadway časti a offsuit niečo ako ace ten plus offsuit, to znamená jack, ace ten off, ace ten ace jack off, to by som tribetoval ako bluff, ace queena plus offsuit ako value a potom by som ešte ako value. Potom by som ešte tribetoval ako bluff king jack off, king ten off, jack ten off, tiež sa dá. Vyhol by som sa iba tribetovaniu Queen X hand, niečo ako Queen Jack off, Queen ten off, pretože tie sú dominované calling rangeom. Ale Ace ten off je veľmi prísny fold. Na call to nie, pretože budeme hrať nejak 4-way, offsuit sa nehraje takto dobre. Na dvojke sa king queena dá tribetnúť aj callnúť. Máme za sebou fišňaku, tak uprednostňujem viac call. Ale tribet je tiež v poriadku voči tejto pozícii. Ten flop prišiel dosť nepríjemný pre nás a tu check foldnem. Na jednotke sme videli celkom zaujímavú situáciu, keď cutoff si betol half plus 1 na takomto borde a foldol na raise. To znamená, že bude dosť oversibotovať tieto spoty. Ak má overpar, tak betuje väčšinou silnejšie 0,78. Takže tu nám dáva taký read, že ho môžeme doširoko check raisovať alebo raisovať. Za tento jeho malý sizing. Tento board 3-way ani heads up nehrajem ináč ako give upom. Máme nuts handu voči nejakej fiši, to je jasný call. Nemá zmysel raisovať. A slabo sme improvili, ale toto nebol náš cieľ. Wow, a on nám dáva nejaké štvrtinové odds. Myslím, že na call to nebude stačiť a v range budeme mať aj lepšie handy. Budeme tam mať určite zo pár Queen X hand, ktoré
tak to môžeme callovať. 3-way king x handy asi nebudeme mať. 10x asi tiež nebudeme mať po turne. Ale toto by mi prišlo trochu loose bez readov. A všimol som si, že trochu ti uchádzajú značky po tom, ako odohráš handu, že sa ti ukazujú o jednu pozíciu vpravo. Tu napríklad si sedel tu a handa je tu, tak... A ja to používam dosť často, tieto značky, tak dávam si ich na správne miesto. Ace-jack, suited určite call, blindy versus blindy. Don King tu nemá zmysel, chceme nejaké deadmany z jeho sibetu. Wow. A to si mu pušol flash draw. A takým brutálnym overbetom. Ako tu to nemá nejaký zmysel. A ona ich by tu sibetoval aj niečo ako pocket queen alebo pocket jacky, tak on môže kľudne všetko foldovať a kolovať iba ace king plus, to znamená, že ace kinga, ace a kingy, a nebude robiť žiadnu chybu na tvoj overbet shove. Wow, to ako jednoznačný check call na flopé turne. Máme jasnú showdown value, nemusíme ju pretáčať na vľav. Voči nejakej light 3-betting range sme stále popredu. Sme popredu voči všetkým tým nízkym AX suited, no okrem SO6, SO3. Máme showdown value aj voči mnohým suited konektorom. King X plus nefoldujeme veľmi často, takže toto je spill. King 4 off sa dal na hore otvoriť. Pred chvíľkou sme otvárali nejakú nízku Queen X handu, takže King X určite open. Z butnu si zaškrtol autofold 8-7 off, to je jednoznačný open toto. Ako handa je dobre konektnutá a veľmi často vidíš, že sa foldne hneď z týchto z blindov, takže to môžeš stylovať. Tu si open foldol pocket dvojky, tuším. Ako dá sa to hrať dvojím spôsobom. Ja to defaultne raizujem, aj keď nemajú nejakú equity v ďalších handách, ale voči anov si chcem budovať poznámky a toto je dobrá handa. Ak príde nejaký nepríjemný board, máme slabú showdown value, v 50% sme ahead voči jeho range a môžeme si počakovať do showdownu. Toto, alebo napríklad veľmi často ešte vyhráme handu nejakým c-betom na dobrých boardoch, takže má mať možnosti táto handa, ale ak napríklad viem, že nejaká fish nefolduje na c-bety a potom hraje aggro, tak to kľudne môžeme aj overlimpnúť a zahrajeme to na set mining. Ako toto je zbytočný fold. A tieto overlimpy by som nejako veľmi nevyhazoval z hry. Voči niektorým je to celkom stručná hra, aj so niekými suited konektormi, aj offsuit už nie sú také dobré. Ale ak nechceš izolovať majstrách, tak kľudne to zalimpuj. V hrateľnosti je
pocket dvojky približne na úrovni tých pocket 5, čo máš teraz. Hrajú sa približne rovnako. Aj rovnako boardy hitujú. Väčšinou si stoja fakt takto. Hovorili sme o podkontrole nejakých tých showdown value. Tu by som určite nesibetoval jacky alebo až desiatky až queeny. Určite check. Check je to aj s ace queenou, ace jackom. Tieto najnižšie hitnuté páry alebo pocket pairy sú však príliš slabé a tu by som ich sibetol s polovicou pre protection. Takýto silný bet nemá zmysel, nie je potrebný. Takže nejaké A4, keby som tam mal v tom spote, tak tiež ho sibetnem, ale iba pre protection, fakt slabo. Voči tým fishom vôbec nemusíme byť niečo ako balancovaný sizingom alebo niečo podobné. A ak je na borde jedna vysoká Broadway karta, tak stačí sibetovať polovicu a oni dosť foldujú. Sibetovať napríklad bluff na takomto borde, ako prišiel na štyrke, neviem, 3/4 alebo 2/3 je zbytočné. Polovica spraví presne rovnakú prácu a zvyšuje si tým edge, tým, že super tam folduje. Ale napríklad toto je board, kde by som v limpovanom spote lídol 100% času, pretože tieto AX boardy veľmi málo hitujú superov a už len zo štatistiky, ak fish aspoň tak semi folduje alebo semi floatuje cez c-bety, tak toto je profitabilný bet. Tu máme King X handu, takže nejakú showdown value. Sú tu dve možnosti. Môžeme to betnúť pre okamžité zobranie a removujeme equity share, alebo môžeme sa snažiť checknúť do showdownu. Obe možnosti sú fajn, obe občas používam. S nejakou Queen X handou alebo čo neviem, 7 high, tak určite betujem flop. A hrajem to v podstate rovnako, ako keby som ja bol preflop agresor. Ako tým fishom je jedno, či tam je nejaký preflop agresor, či je to pod iniciatívou, bez iniciatívy, ako im to je fakt jedno. Na flope, či na rivery. Áno, myslím, že máme value bet. Ideme po value z Jack X hand 8x a môžeme betovať aj 2 big blindy. Check je zbytočný, máme často... Aha, dobre, až teraz sa. Počkaj, čo sa stalo? Betol si alebo nie? Checkol si. A nie. Hej, betol, dobre. Ako máme tam value bet, s Kingom splitujeme, s Jacka nám nefoldne určite na jeden bet za 2 big blindy, takže môžeme ísť na 2. Opäť. Ináč nechápem to označenie semirek, pretože VP a PFR má úplne také regiš. Alebo možno je to tvoja značka pre regulára. Možno to ja zle handreadujem. Jack 7, fine open. Queen 7, dá sa foldnúť, dá sa otvoriť. Toto je tiež typ štruktúry, kde máme na flope showdown value,
a nesibetoval by som tento board 3-way. Ak by ku nám prišlo prečekované. Tu nám vznikla na druhom stole situácia, keď sa uvoľnilo miesto pred fiškou a vtedy si dávam hneď sit out next blind alebo dokonca niekedy next hand. Otvorím si v lobby tento stôl, kliknem si na ňo, si ho zvýrazním a keď ma sit outne, tak zatvorím stôl a presadím si na lepšiu pozíciu. Určite to je lepšie ako sedieť pred dvoma regami ako toto. Aj tu by som sa určite takto switchol na toto miesto. Keď už tak veľmi nedodržiavaš tú table selekciu, keď tak pozerám na stoly. Ešte na NL50 je na PokerStars tak super field, že môžeš hrať s jednou až dvoma fišami na každom stole v pozícii, takže na NL10 to musí byť ešte lepšie. Queen X, opäť toto bolo limpovaný spot, kde sme mohli začať betovať pre okamžité zobranie. Ale na týchto bordoch potom treba ísť väčšinou 3 bety. Ale stačí ísť niečím ako 1 big blind, 2 big blindy, 4. Alebo 2, 4, 4. Takže betneš pot, na turne potom polovicu potu, na riveri polovicu potu. Jack 5 off. Je to heads up, ale príde mi to príliš trash handa na open. Niektorí heads up profici preferujú filozofiu, že môžeš stylovať any two, že ľudia dosť nedefendujú svoju big blind range, pretože sú out of position. Ale napríklad taký Siminho, on je zase zastancom stratégie, že radšej nech má tá handa aspoň nejaký potenciál. Ale skús sa pozrieť do jeho hand judge fora a určite pochopíš, ako to myslím. Ako toto je aj na mňa trochu trashy handa. Máme gutshot, c-bet úplne v pohode, heads up. Sizing sa mi zdá trochu malý. Ako som už hovoril, ak je na borde nejaká vysoká figura, napríklad queen high board, king high board, tak stačí betovať slabšie polovicu až 2/3. Ale ak je nízky board, tak potrebuje vyfoldovať overkarty a overkarty sú skrátka dve overkarty. Na tomto borde, ak má niečo ako ace by ti nemal nikdy fold, ale napríklad king jack, tak má 6 auto na hitnutie. Kým v porovnaní napríklad na nejakom queen high boarde, queen jack má iba nejaké 3 čisté auty. Ako overkarta, iba king. Takže v tom je trochu rozdiel. Betoval by som 35, stačí o pol big blindu viac. Dostávame nejaký nezmyselný race. A to je fold. Máme iba čistý gutshot. A budeme to mať dosť lepších kart. Budeme to mať od sedmiček až po SA. V tomto spote, ak budeme defendovať iba Ace Kinga, Ace Queenu light, tak to nám bude bohato stačiť. Takže fold. Call. To je veľmi loose call. Tento call nám vôbec netreba. A na turne už potom fold. Ako ten call bol veľmi, veľmi loose. Ace 9 určite defendík, všetky AX offsuit defendujem v tejto situácii callom. Call nemá zmysel niečo vymýšľať.
Na turne betuje štvrtinu. Myslím, že call nemá zmysel opäť rejzovať, sme v bluff coaching móde. Nedáva mi to veľký zmysel. A tu betuje tretinu, čo je... Je to zvláštna hra. Ale za tie odds to nefoldnem. To je nejaký strašne random siding. SO5. Takže ukázal postupku. To je určite na read. Ale ako defaultne to nefoldujem určite. Ale je to dosť taká random hra. Vrátim sa ešte na prvý stôl, kde máme asi limpovaný spot. Áno, toto sa mi zdá v poriadku. On to ešte môže skúsiť betnúť pre vyfoldovanie pocket pairu. A to je to, čo sme hovorili, že máme showdown value, ale je veľmi zraniteľná. Na tomto borde bude profitabilný c-bet a hrajem to jak preflop agresor, takže c-betnem board. On tu dvakrát overbetuje, to je fold. Ak to checkneme raz, tak to je check fold už. Tu opäť zdá sa mi to prísny fold, SO7 off. Už sa dá pomaly rozmýšľať nad openom, ale kľudne to môžem aj overlimpnúť. Ľudia nie sú až takí agro, že by takto začali strašne nás izolovať, keď majú fish behind. My to ešte potom môžeme s niektorými typmi hand hrať limp call, niečo ako nízke suited konektory a podobne. A môžeme to zasa hrať na odds. Ten overlimp by som s niektorými handmi nevylúčoval úplne. A veľmi dobrá je potom tá stratégia, že začneš lidovať a betuješ jednu, dve alebo aj 3 street. Väčšinou treba tie 3 street betovať. Aj ten off je call pri flop, to je úplne v poriadku. Na tomto borde, keď checkne, tak väčšinou vôbec nič nemá, ale board je príliš nebezpečný na to, že by sme náš showdown value nejak uplatňovali, pretože on tak môže hrať 7x, 9x alebo úplný random give up, ktorý potom hitne na turne a my pravdepodobne nebudeme mať dosť odvahy vyfoldovať potom nejakú 5x handu, ktorú random hitol. To je tu by som betol pre vyfoldovanie. Keď chceme podkontrolovať našu showdown value, tak by som si skôr vyberal boardy, ktoré nie sú konektnuté. To znamená také tie typicky ideálne boardy na c-bet. Vieš, queen high board, vysoký, ktorý nie je konektnutý, tak tam by sa mi to viac páčil, ten pod control. A potom ako checkol ten flop, tak by som betoval. A ak by zahral check call, tak úplne na ľubovoľných dvoch kartách na turne a rivery to je super spot na triple barrel. Pretože neviem si predstaviť, že by tu ľudia začali, no neviem, viem si to predstaviť, ale ľudia nerobia to, že by tu hrali check callom jack x. Oni si povedali, je to nebezpečný board, tak si betím, ale... A práve v tom je naša výhoda, že keď on zahraje check call, tak je to väčšinou niečo ako poky desiatky,
9x alebo nejaký typ open ender. A to je pre nás super spot na to, že by sme ho vybarovali po jeho checku. Na turne môžeme betovať. Sizingom máme dve možnosti. Ťaháme veľmi buď zo slabších AX hand. AX by som čakal, že často si tu môže hráč betnúť sám, alebo potom ideme pre value z nejakých pár plus draw, než ako 9, 10, 8, 7. Takže buď sizingom na 2/3 plus na nejaký napríklad 0,44 alebo pod tretinu nejakých 0,25. Asi by som skôr tých 0,25 asi skôr stick draw. Ľudia na takýchto nebezpečných štruktúrach väčšinou sami betujú. On zahral check call a na riveru stojíme proti rovnakej situácii. Ako opäť, môže tu mať nejakú AX handu. Vzhľadom na tvoj sizing by som povedal, že to budú hlavne nejaké AX handy a betujem silno. Betujem 0,8. Viac už nechcem ísť, pretože bude bez kickera ten človek. A droti už aj tak nezaplatia. Nejakých 9x alebo 7x už sú fakt štvrté páry bez tej možnosti drovania na gachot. To je slabé. 8. To je fajn, to je pekný sizing. A ukázal SO4, to je asi off. Áno, dáva zmysel jeho hra. Na tom turne si viem predstaviť, že by betoval, ale aj že bude bluffkočovať. Po našom checku na flope my sme väčšinou nejaký trash heavy, skôr v takom give up móde, takže necháva nás bluffovať. Áno, je to fajn. SO6, jasný tribet. Ako toto tribetujem aj voči hráčom, ktorí nefoldujú na tribety veľa. 0,9. Všimol som si, že out of position voči 3x openu otváraš na tribetuješ na 0,9. Ja to robím voči takémuto sizingu. Môžeš ísť aj na 0,8. Nemusíš to tlačiť veľmi vysoko. A vidím, že tento hráč je short. A voči takým by som nešiel vysoko. Voči shortom 0,75 je dosť. Samozrejme s celou range potom. Tieto vysoké sizingy nie sú dobré voči shortom. Oni majú väčšinou svoju preflop hru dobre zvládnutú a takto im iba dotujeme dead money. Dobre, tu sme otvorili. Voči fiše jasný bet. Tu overbet? Nie, podľa mňa nemá nejaký veľký zmysel overbetovanie. Len by som tlačil vysoko na 0,4, ale na overbet to nie je podľa mňa. My chceme, aby nám koloval gachoty, nechceme ho strašiť s gachotmi vysokým sizingom. Ak by bola toto situácia versus reg, tak toto je tiež super jasná situácia na check behind na flope. Toto tu. Vyzerá to síce na prvý pohľad wet, ale voči regovým rangiam je to úplne v pohode. Nie je to až také nebezpečné.
Toto je jedna zo situácií, kde podkontrolujeme top pár voči jednoznačne silnejšej range, ktorá by nás kolovala. SO9 suited. Môžeme tribetovať voči UTG. Áno. A pekne hitujeme, to je paráda. A my sme tu... Aký sizing dali? Tretinový iba? Nejako tuto nemôžeme. Tu musíme jednoznačne tlačiť sizing vysoko na flope. Ide o to, že pod je veľmi malý teraz. A takto sa do riveru nestekneme. A jednoznačne máme handu, ktorú presa chceme stekofnúť. Ak je to aspoň trochu rozmýšľajúci hráč, čo zrovna nie je, tak na UTG bude kolovať niečo ako desiatky, jacky, queeny, čo nám ani na monoborde nefoldne na jeden bet. Môže mať nejakého kinga v diamantoch, takže tu by som betoval 1,1. Chceme a musíme betovať vysoko, pretože pod je malý kvôli tomu preflop sizingu. Betovať tretinu je nezmysel. Tým, že je to fishy hráč, tak tým viac chceme betovať vyššie. No a tu sa dostávame do situácie, keď v pote 2,70 a máme behind ešte $9, to neviem, keď budeme betovať 2,5, no musíme skoro podbetovať, aby sme dostali do hry steky. Ak by sme betovali na flope silne, tak na turne nám stačí už iba betovať polovicu a máme asi polovicu plus minus. Možno slabo nad polovicu a máme veľmi dobrý leverage na to, že by nefoldoval pocket pairy. Tu sme sa dostali do situácie, keď betujeme silne. Ako s takým sizingom sa ďaleko asi nedostaneme. Alebo možno si to prepočítam. $6. No, river nám vychádza slabo na overbet shove. Škoda toho sizingu na flope. A super foldo, čo je úplne v poriadku. Tu nám už vľavo hore po niekoľkýkrát limpuje Ice School, tak si môžeme aj označiť ako fišku už. Mám SO8, takže hore by som otváral za 3 big blindy aj z buttonu. Voči fiške je to dobrá henda. A na flope je to pomerne jasný fold. Ako fiška betuje silne. Nemáme na ňu žiaden reach, že by to robila.
po 17 handách pravdepodobne ani nemôže. Ako takto, toto je podľa mňa čistý spil. Nemáme najmenší dôvod defendovať túto handu. A keby som chcel defendovať, tak defendujem až gačoty nejaké, raison a aj to, keby napríklad 5 krát v rade donklas silne a podobne. Takto a random je to podľa mňa nezmyselný ťah. A k tomu vysoký sizing. Keď si vezmeme, aký sizing má fish behind, tak keď budeme betovať 1,2, tak no áno, keby sme ho chceli steknúť do turnu, tak je to dobré, ako bluff by stačil $1 bohato. A nejako voči ánom je to úplne zbytočné robiť. A myslím, že ona betla málo. No na to čo betla teraz je to call aj z 8 high flash draw. Ako tu by sme to nemali foldovať. Dostávame tak super odd, že by sme mali callovať. Wow, super win rate má tá fish. Po 17 handách 130 BB. Na dvojke môžeme ísť sizingom vyššie na wow, sme čekli pocket S-a. Nevidím na to reálny zmysel. Super sa javí fishy, ako chcem hrať bet. Check nemá zmysel. Ako fakt nevidím nejaký reálny dôvod na čekovanie na flope. Na trojke SO6 off. Ja to osobne stylujem. Nevidím v tom veľký problém. A na river ešte môžeme s tým s pocket S-ami betovať silnejšie. 1,6 môžeme. Queen Jack off voči UTG sa mi páči. Super je zelený, to vyzerá ako fish, ale má veľmi blízko seba VPIP a PFR, takže skôr to môže byť ešte nejaký normálny rek alebo lak tento hráč. Toto nebude fiška. Fiška má skôr niečo ako tento hráč na dvojke, ako to how to play, vysoký rozdiel medzi VPIP a PFR. No tricky. To bola celkom zbytočná otázka, pretože my sme boli celkom triky s tými sami. No tricky. A je to fish. Voči rybám našu value handu nehrajeme vôbec triky. Bet. 6-4 suited. Opäť sa mohli overlimpnúť. Je na to celkom dobrá stratégia vypracovaná, ako som ti hovoril, že budeš na small blinde veľa hand overlimpovať a potom stebovať 2 až 3 street. A čo sa týka, napríklad jednostreetové sú dobré iba tie vysoké Broadway karty, napríklad King X, Queen X alebo Ace X, tie sú vhodné na jednostreetový bluff. A tie nízke väčšinou sa idú potom dať 3 barely.
Tu sme zaškrtli autofold S109 off, toto je super kicker na to, že by sme mohli izolovať fišku. Neviem, či je Limpla alebo Postla blind. Vyzerá to, že Postla, vtedy izolujem na batne z Anytu. 7.2 off, to je izorace. Pretože tá fiška to má random dve karty a ak no to napríklad otvorila, ale ak by Limpla, tak fakt máme vysokú fold equity. Tieto Limp alebo Cold Call a Razy sa veľmi často napadajú, aspoň ja to robím, pretože opäť je to široká range, niekto to môže skúšať potom zahrať takto, že vytvorí si umelú iniciatívu, ale tá range zasa ostáva široká. Určite by som nejak nezaškrtoval autofold. A toto je jasná henda, s ktorou môžeme izorejsovať. A ak by si chcel nejak tighter izorejsovať, tak do nejakej SO8 off to môžeš kľudne robiť. Suited všetky. A toto treba napádať. Dobre, tak toto bolo celé video. Keby som to mal tak zosumarizovať, na čom by som mal najviac popracovať, tak videl som tam, že dosť veľa foldage nie foldage, ale nebrániš 3 betom pri flop. Hlavne tie také vyššie offsuit handy. Suity sa berú tak obecne, že majú dobrú hrateľnosť a offsuit oproti tam poprvé majú lepší blocker efekt. Niečo ako Ace 10 má lepší blocker efekt napríklad na Ace je samozrejme, ale napríklad desiatka má na pocket desiatky, Queen Jack, King 10 suited, Queen 10 suited, Jack 10 suited a podobné handy. Takže offsuit range má tiež určite svoje výhody. Ďalej, čo som všimol, tak neizoluješ veľmi light, alebo máš s tým ako asi nejaký blok. Voči rybám chceme hrať veľmi široko, pretože oni majú nejaké líky v hre a tieto líky chceme exploitovať. Veľmi často je to vysoký fold to c-bet, takže tam ani vlastne nepotrebuješ nejakú hraciu kartu. Tam môžeš mať any tu v range a ak on jednoducho folduje na c-bet 60% na nejakých vysokých Broadway štruktúrach, tak tam skrátka budeš betovať aj 7-2 off. To pre teba nie je smerodatné, čo je tam. A posledná vec, čo ma teraz napadá, je to, že si značíš hráčov po veľmi malej vzorke. Veľmi špecificky. Skôr by som sa zameral na to, že hrať s hráčmi čo najviac hand a hlavne s rybami, aj keď napríklad budeš prehrávať nejaké spoty. Budeš napríklad izolovať supera z handov, ktorú má dobrú hrateľnosť, ale slabú showdown value. Niečo ako Jack 9 suited. A
napríklad si betneš a potom check foldneš turn. Ale dostávaš sa s fishou veľmi často do hry a prichádzaš na to, že či je floatovacia alebo naopak foldovacia a voči tomu potom upravuješ stratégiu. Ak vidíš, že je foldovacia, ak foldoval na sibet, neviem, 5 zo 7 krát, tak v podstate už nie je podstatné, čo otváraš, ale otváraš široko. Ak si nabatne, kľudne aj to 7-2 off. To tam nie je dôležité. Dobre, to je asi všetko, čo ma napadlo. Ak by si potom mal nejaké otázky, tak buď mi napíš na vláknu, alebo sa porozprávame cez Skype. Dobre, tak čau a veľa šťastia za stolmi.